Vidíte, teraz Gabika je na Prešovskej kalvárii na vrchole. Za mnou môžete vidieť nádherný výhľad na mesto Prešov, centrum miesta. A za mnou je už ten vrchol tej katedrály alebo kostola. Dole nižšie tá extrémne veľká kaplnka bola vlastne kaplnka. Je to skutočne, sa to podobá na stavbu Banskoštiavnickej kaplnky. Ale tam sa je veľmi ťažko dostať, kto nemá auto. Vlaky tam chodia,